Tento motor nemá viditeľné palivo, žiadne ventily, žiadny výfuk a beží takmer úplne potichu. A to preto, lebo jeho palivom je teplo uložené v tomto veľkom kovovom bloku pod ním. A je známy ako teplovzdušný motor alebo Stirlingov motor. Toto video sponzoruje Ground News. Viac o nich neskôr. Tu je zapečatená sklenená striekačka s malým množstvom vzduchu vo vnútri. A ak zohrejeme striekačku, teda aj vzduch, ten sa rozpína a vytláča piesť von. Potom, keď sa teplo odstráni, vzduch sa ochladí a zmrští. Tento cyklus ohrievania a ochladzovania vzduchu, ktorý pohybuje piestom tam a späť, je základným princípom fungovania Stirlingovho motora. Jediný problém je, že toto ohrievanie a ochladzovanie je príliš pomalé. Takže namiesto ohrievania a ochladzovania celého systému môžeme pridať ďalší valec s voľne uloženým piestom vo vnútri, ktorý na rozdiel od väčšiny piestov nevyžaduje tesné utesnenie. Vzduch môže voľne prúdiť okolo neho, čo umožňuje piestu presúvať vzduch z jedného konca valca na druhý. A toto je známe ako presúvací piest. Ak teraz zahrejeme jednu stranu tohto sekundárneho piestu a druhý koniec udržíme chladný, môžeme použiť presúvací piest na presúvanie vzduchu medzi horúcou a studenou stranou, čo rýchlo ohrieva a ochladzuje vzduch vo vnútri a pohybuje horným piestom tam a späť oveľa rýchlejšie ako predtým. A toto sa dá robiť neobmedzene dlho, pokiaľ je jedna strana horúca a druhá studená. Alebo aspoň dovtedy, kým sa piest vytlačený na trojrozmernej tlačiarni neroztopí. Teraz piest posúvača neprodukuje žiadny výstupný výkon a na jeho pohyb je potrebný len veľmi malý výkon, čo sa dá ukázať tým, že ho nahradíme týmito ložiskovými guľôčkami. Takže keď jemne nakloním valec, ložiskové guľôčky sa kotúľajú z jedného konca na druhý a presúvajú vzduch medzi horúcou a studenou stranou, ktorý sa rozpína a zmršťuje, aby poháňal pracovný piest hore. Takže ak prepojíme horný piest s kľukovým hriadeľom a použijeme časť výstupného výkonu na pohyb posúvača tam a späť, mali by sme mať samobežný motor. V skutočnosti tu mám model motora, ktorý robí presne toto. Teplo sa privádza do tejto sklenenej časti tu a druhá strana valca je chladená týmto chladičom. Takže keď sa posúvač pohybuje tam a späť, vzduch sa ohrieva a ochladzuje a potom je vedený do tohto horného valca, ktorý poháňa pracovný piest. Ten potom prenáša výkon na kľuku, ktorá následne cez ozubené kolesá pohybuje posúvačom, čím vytvára nepretržitý cyklus. So now we need to figure out how we're going to use one of these Stirling engines to... Takže teraz musíme zistiť, ako použijeme jeden z týchto Stirlingových motorov na pohon bicykla. A všetko to začína tu, s veľkým kusom kovu a veľmi dlhým zoznamom úloh. Stirlingové motory produkujú veľmi málo výkonu vzhľadom na svoju veľkosť. Aby to fungovalo na bicykli, potrebujeme čo najväčší motor, ktorý sa stále zmestí do rámu. To však neznamená, že toto bude ďalší motor Superbajku. Mierim na výkon približne 100 až 150 W, čo je zhruba 0,2 konských síl, teda akurát dosť na to, aby som, dúfajme, udržal cestovnú rýchlosť okolo 15 míľ za hodinu. Získať taký výkon zo Stirlingovho motora nie je jednoduché. Existuje veľa faktorov, ktoré ovplyvňujú účinnosť, napríklad teplotný rozdiel medzi horúcou a studenou stranou. Ako rýchlo sa teplo môže prenášať dovnútra a von zo vzduchu a koľko vzduchu vo vnútri motora skutočne vykonáva užitočnú prácu, to sú len niektoré z faktorov, ktoré určujú konštrukciu motora. Napríklad, aby bola studená strana čo najchladnejšia. Pôvodne som uvažoval o použití chladiča z počítačového procesora, pretože sú lacné a majú veľkú plochu. Ale ukázalo sa, že snaha sústrediť všetko to teplo do malého štvorcového miesta určeného pre procesor jednoducho nebola praktická. Tak som sa rozhodol použiť vnútorné vodné chladenie, ktoré by malo oveľa lepšie odvádzať teplo rýchlo von. A keď sa snažíme získať len asi 100 W výstupného výkonu, aj malé množstva trenia môžu mať obrovský vplyv. Čo nie je jednoduché, keď stále potrebujete vzduchotesné tesnenia okolo piestu a hriadeľa vytesňovača. Keď je hlavný blok motora hotový, môžem ho namontovať na bicykel pomocou dočasného, trojrozmerne vytlačeného držiaka, pretože táto časť motora bude vodou chladená, takže tlačený diel by mal vydržať niekoľko testovacích jazd. Ďalej sa tento veľký hliníkový držiak pripevní na zadnú časť motora, kde bude držať kľukové hriadele a zároveň sa prichytí k rámu bicykla pre väčšiu stabilitu. Samotné kľuky sú vyrobené z hliníka a na zadnú časť som namontoval trojrozmerne vytlačenú remenicu, pretože používam remeň na prepojenie kľúk namiesto ozubených kolies ako v modelovom motore. Ojnica s nalisovanými ložiskami spája kľuku s piestom, aby všetko bežalo hladko. Keďže piesť posúvača je vo valci voľne uložený, ideálne by sa nemal vôbec dotýkať stien. Preto ho pripevním na nerezovú tyč a aby sa tá tyč nehýbala, použijem tieto lineárne ložiska
rovnaké, aké by ste našli v trojrozmernej tlačiarni. A tie umožňujú, aby sa tyč posúvača pohybovala hladko a presne, čo udržiava posúvač vycentrovaný počas pohybu. Ďalej je tu výkonový piest, ktorý som navrhol tak, aby bol čo najľahší a upevňuje sa na ďalšiu oceľovú tyč pomocou nastavovacej skrutky. Na piestne krúžky chcem použiť PTFE, známe ako teflon, kvôli jeho nízkemu treniu, aj keď to nie je pružný materiál. Preto som vyrobil niekoľko menších vnútorných krúžkov, ktoré slúžia ako napínače a mali by tlačiť PTFE smerom von, aby vytvorili lepšie tesnenie proti stene valca. Krúžky sú v pieste uložené takto a medzery v oboch krúžkoch som posunul o 180 stupňov, aby som minimalizoval prefúkovanie. A keď je piesť vo valci, kože s veľmi malým odporom. Piesná tyč sa potom pripája na kľuku, ale keďže pies je taký krátky, potrebuje vodiacu časť, aby sa pohyboval v priamke. A práve na to slúži táto zadná doska. No predtým, ako ju namontujem, musím ešte vyrezať nejaké tesnenia. Používam polmilimetrovú silikónovú fóliu, ktorý by mal zvládnuť teplotu, akú tento motor zažije a zároveň dobre tesniť. Takže po vyrazení otvorov na skrutky môžem pripevniť šablónu vytlačenú na trojrozmernej tlačiarni a obkresliť ju nožom, potom uvoľniť skrutky. A mám presné tesnenie, ktoré dokonale pasuje na motor. So zadnou doskou a tesnením namontovanými. Piesná tyč sa ešte trochu kývala, takže som pridal toto PTFE puzdro, namontované s dištančným krúžkom, aby bola piesná tyč zarovnaná a pohybovala sa úplne rovno. Ďalším krokom je prepojiť obe kľuky časovacou remenicou, ktorú som si vybral namiesto ozubených kolies, pretože je jednoduchšie ju pripojiť na výstupný riadel, ktorý potom môže poháňať zadné koleso. Keď vidím, ako sa táto vec konečne točí, uvedomujem si, koľko práce som do toho vložil. Boli to asi 2 mesiace výpočtov, navrhovania, obrábania, bolo to naozaj veľa práce a začínam byť trochu nervózny, či to vôbec bude fungovať. Som nadšený, ale stále nervózny. Takže teraz je potrebné vyrobiť valec a piesť vytiesňovača a potom by sme to mali vedieť vyskúšať. Project planning to build a steam engine. V skutočnosti som tento projekt začal s plánom postaviť párny stroj, ale po množstve výskumu som si uvedomil, že Stirlingové motory sú oveľa lepšou voľbou. Sú tichšie, efektívnejšie a bezpečnejšie. A keď som pochopil, ako fungujú, úplne to zmenilo smer projektu. Tiež mi to pripomenulo, aké dôležité je pozerať sa na veci z iného uhla, čo je presne to, o čom je Ground News. Zhromažďujú súvisiace články z celého sveta na jednom mieste s kontextom o politickom zameraní a dôveryhodnosti zdroja. Takže si môžete porovnať spravodajstvo a rýchlo získať úplný obraz. Ground News v skutočnosti založila bývalá inžinierka NASA Harleen Kaur, ktorá pracuje na teleskope Jamesa Webba. A ako inžinier mám rád, keď viem, nakoľko sú veci faktické. A pri toľkom množstve informácií je ľahké sa v tom stratiť. Ground News mi pomáha zorientovať sa v záplave informácií a pochopiť, čo sa naozaj deje. Napríklad, keď Európska vesmírna agentúra potvrdila, že do našej slnečnej sústavy vstúpil objekt široký 20 km, je celkom príjemné vedieť, že nemierí na Zem. A keďže stovky zdrojov pokrývajú tú istú udalosť, ich funkcia Ground AI to dokáže zhrnúť do niekoľkých bodov. Rád si tiež prezerám zdroje s nízkou faktickou presnosťou, len aby som videl, aké iné pohľady sa o tom objavili. Čo by bez Ground News mohla byť jediná verzia, na ktorú by som narazil. Dokonca boli ocenení Nobelovým mierovým centrom za ich vplyv na mediálnu gramotnosť. Takže ak sa chcete prihlásiť na odber Ground News, na obmedzený čas ponúkajú 40% zľavu na Unlimited Vantage Plan pre vás, moje publikum. Stačí naskenovať tento QR kód alebo prejsť na odkaz v popise. groundnews.com/Stanton, aby ste získali túto ponuku. To je groundnews.com/Stanton. Predtým, než namontujem valec vytesňovača, musím nainštalovať túto platňu, ktorá slúži ako povrch na prenos tepla medzi vodným chladiacim systémom a vzduchom vo vnútri motora. A veľká plocha tohto chladiča by mala pomôcť rýchlo ochladiť vzduch počas cyklu motora. Slúži tiež ako horná platňa pre pracovný valec a všetok rozpínajúci sa horúci vzduch prechádza týmto otvorom, aby tlačil piesť. Pre samotný vytesňovač potrebujem niečo ľahké a pomerne odolné voči teplu. Tak som kúpil množstvo rôznych nerezových nádob a fliaš, aby som zistil, či by niektorá z nich nevyhovovala. A okrem toho, že som zistil, že ani jedna z nich nemá štandardný priemer vytesňovača Stirlingovho motora, našiel som túto fľašu na vodu, ktorá by mala dobre pasovať do valca s priemerom 80 mm, pričom zostane len pár milimetrov priestoru na prúdenie vzduchu. Potom som vyrobil malú montážnu dosku pre vytesňovač, ktorá sa pripevňuje k oceľovej tyči pomocou nastavovacej skrutky.
Potom som odrezal vrch fľaše a vyvrtal niekoľko dier, vďaka čomu sa dá pripevniť k spodnej doske. A keď motor otáčate ručne, môžete vidieť, ako sa budú oba piesty pohybovať, keď bude motor bežať. Ale vytesňovací piest má pred pracovným piestom náskok približne 90 stupňov uhla kľuky. Ďalej musím vyrobiť valec vytesňovača, ktorý som sa rozhodol postaviť z dvoch polovíc. Studená strana je obrábaná z hliníka ako väčšina motora a pridal som niekoľko rebier, aby zostala chladná. Potom je namontovaná na hlavný blok motora s ďalším tesnením, ktoré vytvára dobré utesnenie, ale zároveň ju izoluje od vodného chladenia. Takže ak rebrovanie na vzduchové chladenie nebude stačiť, možno bude musieť pridať aj vodné chladenie. Ale horúca strana valca musí zvládnuť oveľa vyššie teploty. Takže ideálne by mala byť horúca strana vyrobená z ocele. Keďže si ešte netrúfam obrábať oceľ, nechal som horúci koniec vyrobiť firmou JLC CNC. Nesponzorovali toto video, ale určite mi tu pomohli, pretože by som túto súčiastku sám určite nevedel vyrobiť. A toto je pripevnené k studenej časti valca pomocou hrubého silikonového tesnenia, ktoré by to malo, dúfajme, izolovať. Nechceme, aby sa teplo prenášalo na studenú stranu, pretože by to bola zbytočne stratená energia. Takže keď je horúci kryt utiahnutý, motor je úplne utesnený, teraz už potrebuje len teplo. It was tricky to move the piston again. Malo by to stačiť. But I also noticed it was letting a lot of air leak past, which could be where most of the pressure is being lost. I first tried swapping one of the PTFE rings for a rubber O-ring to improve the seal, but it either didn't seal properly or created way too much friction. Then I thought, what if I used a piston ring like the one I've used in my small compressor? Ešte to nie je úplne ono. Predná časť horúceho krytu začína meniť farbu, takže je tam vpredu už dosť horúco. Premýšľam, možno by som mal pridať vodné chladenie, aby som zistil, či to ochladí túto studenú platňu. Flexibility, hold an airtight seal, and hopefully not melt from the engine heat. But after several prototypes, I eventually found a size and shape that offered. Keď horúci kryt žiaril do červena a vodou chladený koniec držal stabilne okolo 40 stupňov Celzia, bolo jasné, že samotné zvýšenie teploty nie je problém. Tak som pridal externé vodné chladenie, aby som bezpečne znížil teplotu motora na úroveň, pri ktorej ho môžem rozobrať. Vo vnútri bolo zrejmé, že motor sa poriadne zahrieval. Dokonca aj vytesňovač bol mierne zafarbený a keďže sa priamo nedotýka horúceho krytu, znamená to, že vzduch vo vnútri sa určite dobre zahrieva. Skontroloval som všetky tesnenia a pridal som trochu maziva na okrúžok okolo hriadeľa vytesňovača, aby som vylúčil akékoľvek úniky. A keď som mal prednú časť motora znovu zloženú, zameral som sa na piestne krúžky, pretože toto je najväčšie pohyblivé tesnenie v motore. Bolo zložité pohybovať piestom proti uväznenému vzduchu, čo je dobré znamenie. Ale tiež som si všimol, že prepúšťa veľa vzduchu, čo by mohlo byť miesto, kde sa stráca väčšina tlaku. Najprv som sa pokúsil vymeniť jeden z PTFE krúžkov za gumový okrúžok, aby som zlepšil tesnenie. Ale buď netesnilo správne, alebo vytváralo príliš veľké trenie. Potom som si povedal, čo ak by som použil piesny krúžok, ako ten, ktorý som použil v mojom malom motore na stlačený vzduch, kde sa krúžok pod tlakom roztiahne a utesní proti stene valca. Jediný problém, tie krúžky sú veľmi malé a ja som potreboval niečo oveľa väčšie. Tak som sa pokúsil vytlačiť jeden z flexibilného TPU na mojej Prusa FDM tlačiarni, čo bol trochu risk, pretože to muselo mať správnu pružnosť. Udržať vzduchotesné tesnenie a dúfať, že sa neroztopí od tepla motora. Ale po niekoľkých prototypoch som nakoniec našiel veľkosť a tvar, ktoré poskytovali minimálny odpor, ale tesnili oveľa lepšie ako predtým. A s pomocou vodného chladenia, ktoré udržiava steny valca studené, dúfam, že sa to nezohreje natoľko, aby sa to roztopilo. Dobre, mám nasadený nový piest, takže by sme teraz mali dosahovať oveľa lepšiu kompresiu. Vidíte, keď ním otočím, piest sa skutočne vracia späť, čo znamená, že má naozaj dobrú kompresiu. Tak držme palce, aby toto urobilo rozdiel, pretože kompresia predtým bola v porovnaní s týmto úplne hrozná. Tak sa pohodlne usaďme a poďme túto vec zahriať. To avoid hitting the end of the cylinder with its increased stroke, the engine is ready for another test. I really hope this works. Come on, come on. Mám pocit, že je to tak blízko, ale ešte to nie je ono. Takže expanzia stále funguje, len to nemá ten správny rozsah pohybu.
Dobre, nechajme to všetko vychladnúť, kým vyskúšame niečo iné. Nie som si istý, čo vyskúšam, ale po prezretí záznamu som si niečo uvedomil. Len to nemá ten správny rozsah pohybu. Ak má kľuka 30 mm pohybu, ale piesť sa pohybuje len asi 14 mm, potom môže dochádzať k nadmernému stláčaniu a rozťahovaniu vzduchu, čo by mohlo spôsobovať veľkú stratu energie pri každom cykle. Bohužiaľ, kvôli veľkosti hriadeľa a ložísk môžem skrátiť kľuku len na 25 mm pohybu. Ale ak zároveň zvýšim zdvih presúvacieho piestu, možno budem schopný presunúť viac vzduchu medzi horúcou a studenou stranou, čo by mohlo zvýšiť tlakový rozdiel a zlepšiť expanziu. Tieto nové kľuky boli vytlačené z živice na tlačiarni Formlabs Form 4 a mali by byť dostatočne pevné pre túto fázu testovania. Sú o niečo ľahšie ako tie hliníkové. Ale momentálne nie je vyváženie motora najvyššou prioritou. S novými kľukami nainštalovanými a o niečo kratším presúvacím piestom, aby sa pri väčšom zdvihu nedotýkal konca valca, je motor pripravený na ďalší test. Naozaj dúfam, že to bude fungovať. Place a drive pulley to the rear wheel with a flywheel, as the original pulley ratio might have been too high, preventing the engine from gaining up. No tak. Beží to samo od seba. There's still lots to improve with this engine. Beží to. To recover some heat energy during Funguje to. No tak, viac tepla. engine, and more air means more expansion and more power. I also still need to build a proper burner, finish the water cooling system, Naozaj to beží. since Stirling engines don't throttle. Wow. I turned off the heat a while ago, and it's still running on the stored. Nie je to najrýchlejšie. So don't forget to subscribe to see part 2, and Ale myslím si, že je tu pár vecí, ktoré môžeme zmeniť, aby sme zlepšili jeho výkon. To je fakt super. Je to tak vtipne. Aj keď som nesmierne rád, že sa mi konečne podarilo tento motor naštartovať, nemohol som odolať pokušeniu skúsiť ho vyladiť, aby bežal ešte o niečo lepšie. Tak som vymenil rozvodový remeň za oveľa tenší, pretože hrubší remeň zbytočne plitval energiou, keď sa ohýbal a narovnával okolo kladiek. Tiež som vymenil hnaciu kladku na zadnom kolese za zotrvačník, pretože pôvodný prevodový pomer kladiek mohol byť príliš vysoký a bránil motoru zvyšovať otáčky. Stále je na tomto motore veľa čo zlepšovať. Napríklad pridať regenerátor na získavanie tepelnej energie počas každého cyklu a zvýšiť vnútorný tlak. Vyšší tlak znamená viac vzduchu v motore a viac vzduchu znamená väčšiu expanziu a viac výkonu. Tiež ešte musím postaviť poriadny horák, dokončiť vodné chladenie s chladičom a navrhnúť spojku, keďže stirlingové motory sa nedajú veľmi dobre regulovať. V skutočnosti som kúrenie vypol už pred chvíľou a stále beží na teple uloženom v oceľovom horúcom viečku. Takže nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste videli druhú časť a ďakujem za sledovanie.